Ahojte, volám sa Martin Hunčár, som šachový tréner a chcel by som vám v tomto videu ukázať pekné taktiky. Je to z jednej mojej partie, ktorú som hral na Lichessi. Môj súper mal rating na Lichessi okolo 1950. Bola to krátka partia, myslím, že 10 minútová, bez nejakých pridaných sekúnd za každý ťah, takže nemali sme času ísť do hĺbky ani ja, ani môj súper. Ešte kým sa dostaneme k tej taktike, tak ja som bol biely, môj súper bol čierny a ja som teda hral veža F1, samozrejme aktivujem si vežu na voľný stĺpec a útočím na slabého pešiaka na F7, ktorý tam zaostal. Môj súper si ochránil toho pešiaka dáma G7, no a ja som si pochopiteľne zdvojil veže na F stĺpci. To všetko dávalo zmysel. Teraz mohol môj súper hrať niečo také ako H6 a po nejakej takejto sérii výmen mohla tá pozícia vyzerať nejako takto. A rozhodne aj po tejto sérii ťahov biely stojí o niečo lepšie, ale ešte by to vyžadovalo nejakú techniku, popasovať sa s tou pozíciou a tú pozíciu doviesť do víťazného konca. Namiesto toho, po mojom zdvojení veží, môj súper zahral veža F8. A prvá otázka, ktorú vám dám, prvá taktika na vyriešenie je podľa mňa nie príliš ťažká, tá druhá bude oveľa ťažšia, takže tešte sa. Prvá otázka je, čo by ste hrali, keby ste boli bieli. Zastavte si to video a porozmýšľajte. Tak, ja som v tejto partii toho času príliš veľa nemal a minul som celkom peknú taktiku. Hral som niečo pozičné, jednoducho som tú vežu si ešte lepšie aktivoval na poličku veža, na poličku F6 a partia sa vyvíjala nejako takto. A po braní na G5 som mohol brať ešte na G5. Mám tu takisto, dáma môže zobrať na poličku D5 pešiaka. Takže tú partiu som nakoniec po nejakých ďalších 15 ťahoch vyhral. Je tu však oveľa jednoduchšia cesta k výhre po čierneho chybe veža F8. Ide zahrať jazdec krát E6. Veža krát E6, dáma krát E6. No a v tejto pozícii po F krát E6 bieli zoberie na F8, král D7 a takýmto spôsobom bieli ide do jasne vyhratej pozície. Ak po tomto ťahu odíde král, tak jednoducho zoberiem ešte celú dámu, to je pochopiteľné. Takže toto je pomerne jednoduchá taktika, ak viete, že to tam je a že to tam funguje. Keď som si tú partiu ešte analyzoval dodatočne a konkrétne teda túto pozíciu, tak ma tu zaujala ešte taká iná myšlienka, či vedie k výhre aj ťah dáma krát E6. A ja to teda schválne dám na šachovnicu. A moja otázka pre vás je, či to funguje, alebo to nefunguje. Pochopiteľne počas partie by sme iste volili najjednoduchšiu cestu k výhre, ale vaša úloha je teraz spočítať, kľudne si zastavte video a dajte si pár minút, alebo ak chcete aj viac, a zistite, či tu je cesta bieleho k výhre aj týmto spôsobom. Pozor, nie je to tak ľahké, dával som to aj jednému medzinárodnému majstrovi a narýchlo nevedel povedať ani on riešenie. Takže ak sa vám toto podarí vyriešiť, tak ste dobrí taktici. Takže ideme na to.
Ak by to čierny zobral vežou, tak to je jasné, takýmto spôsobom je to vyhraté. Potom sa opakuje to, čo sme si už prehrávali, po brati jazdca zoberieme na F8 a potom dáme druhú vežu na F7 a získame dámu. Čo však, keď čierny zobere F krát E6? Tak ideme ďalej. Veža bere na F8 a čierny zahrá kráľ D7, to je jasné. Potom sa pokúsime vežou z prvej rady ísť na F7. No a pokiaľ ste to dopočítali doteraz a pokiaľ ste rátali, že čierny vám tú vežu zobere, že veža krát F7, že bude sa to vyvíjať nejako takto a vy potom zoberete tu, tak takto je to pochopiteľne ľahko vyhraté. Otázka je, či ste sa dopočítali ešte ďalej, čo ak ten čierny jednoducho tú vežu nezobere a zahrá dáma H6. Čo potom? Ak ste sa sem nedopočítali, môžete si zastaviť to video aj v tejto fáze a hľadajte ďalej, ako by mohol biely pokračovať. No a to pokračovanie je veľmi pekné. Biely najskôr zobere na E7 a po kráľ krát E7 musí biely urobiť jeden tichý ťah a ten tichý ťah je veža H8. A po veža H8 zrazu čierny s hrôzou zistí, že tu nie je vlastne spôsob, ako by tú situáciu ubránil. Pokiaľ zoberie dámu na H4, tak veža krát H7, dáma krát H7, jazdec krát H7 a bielemu zostáva jazdec, zostáva mu figura navyše a partiu vyhrá. Pokiaľ čierny nebude brať na H4, ale ustúpi s tou dámou na G7, tak jednoducho príde veža krát H7 a partia je vyhratá. Podobne, ak by ustúpil s tou dámou na H5, tak príde veža krát H7 a partia je znova vyhratá. Takže verím, že sa vám táto taktika páčila. A ak sa vám ju podarilo vyriešiť, tak naozaj gratulujem.